Otec s tým počítal. To mi akurát mama včera rozprávala, keď som mal asi 2 roky, tak rozprával, že mňa raz dotiahne na olympijské hry. No. On s tým začal, postupne som prechádzal cez ruky iných ľudí a nakoniec som zakotil momentálneho trénera a spolu sa nám to podarilo. Pavel Šimko načal 5. desiatku športovcov, ktorá sa kvalifikovala na olympiádu do Pekingu. Úspech tohto 26-ročného pretekára je o to väčší, že s miestenkou v triatlone nepočítal na Slovensku asi nikto. Hovoria o mňa, že som tvrdý chlap, ale mal som slzy na krajičku, lebo cítil som s ním a viem, že medzi triatlonistami sa presadiť je strašne ťažká vec. Šimko 6. miestom na majstrovstvách Európy v Portugalsku deklasoval svojich súperov. Na potvrdenie miestenky potreboval v podstate už len absolvovať preteky Európskeho pohára v Brne a nepustiť pred seba Ira Nobla. Spoliehať sa na to, že v podstate on vyhrá a ja mám skončiť nejaký 18. nejako takto kalkulovať, s týmto som moc nechcel a to, že v podstate to tak vyšlo, že v podstate my dvaja sme superili o tú miestenku na tú olympiádu, tak v tých posledných metroch, alebo ten posledný kilometr, 2 dokonca, bola to taká prestíž medzi nami dvoma, tak som rád, že aspoň tých 10 metrov som mu mohol naložiť. Pálo je tam, Noble tam je! Je akurát na 8. mieste a prvý balík obnáša nejakých 30 ľudí, čiže Pálo má veľmi dobré bežecké schopnosti. Vlastne lepšie ako cyklistické, takže na tom behu ako mu verím, ako to není. Nemám s tým žiadny problém, není o čom. Najväčšie problémy brnenských pretekov sa vyskytli práve v úvodnej disciplíne triatlonu. Hneď na štarte, kedy organizátor hlásil 2 minúty do štartu a v zápäti bolo odštartované, tak ja som v podstate ostal stáť na brehu. Strátil som cenné sekundy, takže v podstate musel som to doháňať na tom plávaní, dosť som si tam dával a v podstate vybehoval som až s nejakou 50-sekundovou stratou, čo je v podstate u mňa dosť veľká strata, takže v prvom kole som musel dozabrať na tom bicykli, aby som došiel ten prvý balík. No, najväčšiu slavinu má v plávaní. Keď som ho našiel, tak plával 1500 čas 21:15 na krátkom bazéne a teraz tú 1500 už vie dať za 17:40. Tieto podmienky mne moc nevyhovujú. Tým pádom, že je zima, mám mokré nohy, veľmi veľa energie, ide mimo tie pedále a v podstate na tom behu. Tým pádom, že ja som celkom dobrý cyklista medzi triatlonistami, tak na tom bicykli to bola fakt akože trápenica z mojej strany. Ťažké podmienky Šimko zvládol. V Brne dobehol 17., Nobl 19. a po konečnom ščítaní bodov si mohol slovenský triatlonista vydýchnuť. 17. miesto na Európskom pohári už nie je pre mňa nejaké veľmi zaujímavé, ale na druhej strane veľmi veľká radosť kvôli tomu, že som sa v podstate týmto pretekom nominoval na letné olympijské hry v Pekingu.